Ako každému rodičovi, ktorému sa narodí predčasne narodené dieťa, tak vlastne určite všetko hľadá aj na internete a prichádza na to, že vlastne ako keby sa mu zrútil svet. Ale keď máte okolo seba dobrých ľudí a rodinu, tak vlastne prídete na to, že všetko treba brať tak, ako je a netreba plakať nad rozliatým mliekom, ale sa pozerať dopredu. Vicky sa narodila ako druhé dieťa a narodila sa v 34. týždni. Vlastne to bolo predčasne narodené dieťa. Určitú dobu Vicky bola v inkubátore, asi tak mesiac. Potom časom vlastne ho prepustili ako zdravé dieťa a lekári vždy rozprávali, že vlastne je to len predčasne narodené dieťa a všetko sa dá do normálu a bude ako zdravé. No ale pomaly, keď mala Vicky rok, tak sme vlastne prichádzali na to, že nerobí ako jej rovesníci, že nesedí, nelozí. A tak sme po neustálých lekárskych vyšetreniach a kontrolách vlastne prišla diagnóza detská mozgová obrna. Presne to bolo tiež veľmi ťažké sa zmieriť s tým, že proste Vicky nebude ako zdravé dieťa a nebudem mať toľko času na neho, ale no láska, no hej. Ale proste ten čas, že proste všetok ten svoj čas sme venovali Vikine od narodenia. Za tie roky sa Jakub proste naučil, že nie je to ľahké a že proste Vikinu treba brať takú, aká je. Vlastne Viki, keď mala vyše roka, tak rehabilitačný lekár nám poradil, že môžeme chodiť na liečebné pobyty a prvé naše také liečebné pobyty boli v Kováčovej v Maríne. Tam sa nám vždy tak podarilo ambulantne chodiť, takže sme chodívali dvakrát do roka a okrem toho sme takisto zháňali nové možnosti iných rehabilitačných centier tu na Slovensku. Bohužiaľ tieto centra boli dosť finančne veľmi náročné a proste začal sa neúprosný boj s financiami, lebo zdravotná poisťovňa v týchto rehabilitačných centrách nepreplácala cvičenia. Kde sa ti najviac páči na rehabilitáciách? Kde chodíš? Neviem. Vieš, povedz, chytro. No povedz. Neviem. Vieš, no povedz, kde chodíš? Do? Pie? Do. Vďaka všetkým týmto terapiám vlastne Vicky dokáže, sama sa naje, zobere si fľašku, napije sa, zobere si pero, maluje si, s tabletom sa hráva, s mobilom, sem tam veľakrát sa stane, že... Ček, Vicky. Hej. Komu voláš? Vickyna? Zavolá starkému, vytočí si ho, s kamarátkou voláva. Poď hore. Hore, postav sa. No, aha. No. Dobre, ešte. A druhú nohu. Človek, keby chcel na to spomínať, tak možno, že niekedy si ani na to nespomenie, že čo vlastne sme všetko vyskúšali. Rehabilitačné centra, potom Vicky absolvovala dvakrát operáciu Ulzibat v Čechách. Tiež to bolo vlastne finančne veľmi náročné a tam sa nám vlastne jednalo o veľmi dôležitú vec, že Vicky mala vyluxované bedrové kĺby. Chceli sme ju dávať operovať na Slovensku na bedrové kĺby, lebo
väčšine prípadov týchto deťov už proste sa v živote nepostavia na tie nohy. A tak sme hľadali možnosti a nakoniec na internete som našla, že je takáto možnosť, operácia metódou Ulzibat. Tak sme tam napísali, ale zase to bolo o tých financiách, tak sa nám podarilo v priebehu pár týždňov alebo dní aj vďaka nadácii zohnať financie a na jar sa nám podarilo ísť do Kladna na túto operáciu. Po prvej operácii a po konzultácii a po rentgenoch a všetkých vyšetreniach rehabilitačná nám proste podala, že sme spravili jednu úžasnú vec, že proste ten bedrový kĺb, tie bedrové kĺby sa začali naspäť vracať do tých jamiek. Nebolo to také dokonalé, ako keď sa narodí dieťa a same sa mu to vytvára, ale proste ten kĺb bol tam, kde mal byť. A to bolo pre nás veľmi dôležité. Dlhé roky chodila na masáže, na koníky sme začínali. Tie začiatky pri koníkoch boli veľmi ťažké. Ona sa strašne bála koníkov. Ale potom časom prišla na to, že ten koník je jej kamarát a vždy sa na neho veľmi tešila. Možno pre niekoho je to maličkosť, hej, ale pre nás rodičov je to obrovský pokrok. Proste začína sa sama udržiavať, hej, na nôžkach. Nie je ešte dokonalé, že nevydrží sama, že neprejde sama, ale už len ten posun vďaka týmto rehabilitáciám stojí za to. My nechceme odvyky, že bude behať ako zdravé dieťa, ale proste chceme, aby aj vo 18. veku sama išla na záchod, prešla pár krokov, stretla sa s kamarátkami, išla do prírody a predsa nám roky pribúdajú a človek nemladne, ale stárne. A niekedy sa aj tak zamýšľame otázkou, že kto sa vlastne, keď my tu už nebudeme, kto sa o ňu postará. Tuto nohu. Tak, ideš sa postaviť? Ej. Už sa môžeme, hej? Je to náš osud, hej? Proste život nám nadelil takýto osud, aby sme boli proste silnejší, aby sme bojovali. A vďaka všetkým dobrým ľuďom alebo priateľom a známym, ktorých máme okolo seba, ktorí nám pomáhajú, či už len úsmevom alebo dobrým slovom, tak vlastne ten svet sa vám, aj keď je niekedy ťažký, ale je proste krásny, že keď pôjdete aj na kraj sveta a máte tam priateľov, tak sa máte o koho oprieť a stačí len tých pár slov a vykyním úsmev vždy hovorí za všetko. Nadácia TEA 3 a Asociácia pomoci postihnutým spojili sily, aby pomohli aj tejto rodine. Pridajte sa aj vy. Ďakujeme.